už to tisíc, tak daj odberaj ty, tak daj odberaj ty, tak daj odberaj ty. Rozozriam vždyky ako veľký pás. Podpisujme si... Mati, ty nepotrebuješ auto. Kúp si bicykel. Poradím ti, môj strýko má biofarmu na biobicykle a predá ti jeden z jarného chovu. Za smiešných 5000 eur. Zober si niečo jazdené, spoľahlivé. Na 4 ušetríš peniaze, máš luxus. 5 rokov je ideál. Matej, tak ja neviem, vezmi si Audi na operatívny leasing. Zaplatíš pár kíl, neplatíš poistky ani nič, iba tankuješ a jazdíš. 12-ročná blondína je ideál. 10 je málo a 14 je veľa. Nervy. Matej, spolužiak. Vidím, že máš špinavé topánky. Tipnem si, nemáš auto? No, máme pre teba riešenie. Matej, dovoľ mi, aby som ti predstavil náš nový biznis plán. Ty si odo mňa kúpiš auto? A to je všetko. No ale budeš visieť na našej firemnej nástenke najlepších zákazníkov. No! Matej, chceš skvelé, Lacné, nebúrané, overené auto, v ktorom sa nefajčilo, nemá stočené kilometre. s kompletnou servisnou históriou a kontrolou originality. Áno, vyber si. Toto Výborne, Matej, výborne. je tvoje. Matej, ja teraz idem na týždeň do Poľska, ale o chvíľku sa vrátim. Navštív ma na tejto adrese. Tak ja už idem, chalani. Čaute. Čau, čau. Drobec, zavolaj Grzegorzovi. Idem po ten vrak. Matej, nech sa páči, sadni si. Veľmi rád ťa tu vidím. Tak čo, autíčko je toto, ktoré si vybral? Ale chcel by som sa zmestiť do 4. Do 4, ty lapaj jeden. Nie, rozumiem. 4000. No, to sa musím ísť pozrieť do servisu, čo sa s tým dá robiť. Takže ty ma tu pekne počkaj. Ja ti zatiaľ pošlem svoju asistentku, ale pozor, kúše. Hot rocks and cherry cola, it gets colder when you're gone. We're all getting drunk now, Jamie floated out, pants undone. Internet scams and waste comes, we just get guns all too dumb. Body paint and glow, where do trends go when you're numb? Kukuk, ktože toto setka na tom peknom zadočku, čo? Pán Zrebný, ja vás zdravím. No čo vy to takto sám, čo? No a čo by som vám také mohla ponúknuť, čo by vás potešilo? Že ten krásny úsmev, tento by vyčarilo tento, to je on. Tuto je dobre, keď vás gnjavím, či? Tuto trošičku, vy ste na tie krky, čo? Na tie krky. Lebo vám aj modré z neba. Idem po jednu hviezdu hore, hej? Lebo vy ste oveľa väčší naživo ako v tých videách. Jasné, ten rozum, vy ste tak rozumní, ste trošku stuhnutí, trošičku, ja vás takto... Made for mass production, easy art when you want more. But was I made to function or create or just get bored? High school conversations, graduate. Naozaj auto je taká tá najlepšia investícia, sám viete. Myslíte? Myslím, že určite a vy si to môžete čo? Dovoliť. Babi akože ma poznajú, tak hovoríš? Ježišmária, vedie vás plný internet, pán Zrebný. Dá toľko za auto, ja neviem. Ježiš, ale jasné. A za čo iné by ste dali toľko peniazí? Myslíte? Jedine za auto, pán Zrebný. Ja neviem. Čo, kávičku jednu, alebo čo? Jeden taký nejaký bližší tanec? Ale čo? ja vás nechcem Ale takýto takto verčík. Ja to vidím na niečo také rýchle. Ja. Také Čo? A tak taký To je jeden- ten úsmev, to je ten úsmev. Ale no. tak jeden ten tanec. Ale hej, tak dáme jeden taký, ale zaslúžite si aj dlhší. Uvidím, koľko vládzem, čo? Hey girl. She said she love it, she wanna make it back. She said she love it, Hey girl. I wanna take you home, show you I'm the best. Hey. She said she love it, she love my lollipop. Hey girl. She said she love my lollipop. She said she love it. Going up a Gino, like a mad casino. I'm all fancy, I'm popping Pellegrino.
Matej! Čo ty zviera? Bolo? Ja viem, že bolo. Koľko tu máš pri sebe? 6. Dobre, nech nežerem. 5500. No, tu mi to zatiaľ podpíš. Tak, na každú stranu. Ty počúvaj, nechýba tu kilo? Určite nie. No hej, tu je. Matej, dobre, výborne, no, toto ma teší. No, a môžeš ísť dole, počkaj ma. OK, díky zatiaľ. Ahoj, nie za čo. Spolužiak. Bomba. Šéfe, to auto je ako nové. Výborná práca. Ja viem. Poď so mnou na kruh. Aj, Matej. Vieš, že som tvoj kamarát. Ale musím ťa upozorniť. Vonku stoja policajti a toto auto určite nemá povinnú výbavu, no? Skontroloval si to? No, neskontroloval. A neboj sa, podržím ťa. Nech sa ti páči za 500 eur. 5 kg za toto? To je kamarátska cena. Hada, nechceš prísť o papiere? Šťastnú cestu, Matej. Lose ourselves outside there because everybody wants to be somebody. They all care. And everybody Ešte olej! Nechaj tak. Ako si z toho spravil kombík? Kontakty, šéfe. Kontakt. To vyzerá jak zadretý motor. No, skontroloval si olej? To auto som práve teraz kúpil. Maťo, mal si to zmluvu. Ale čo v zmluve? Jaké zmluvy ty zase vyťahuješ na mňa? Dobre, pokoj, pozri sa, určite to bude vyriešené v poistke. Dali ti ju? Ježiš, jasne, dali poistku. Tuto je. No, ale toto máš poistené iba proti útoku do hory. To ma mrzí, s tým nič nespravíme. Ale jedine, že by sme ho od teba kúpili za kamarátsku cenu. No, poď, my to odtiahneme. Poď. No, čau. A čo? No. Prepáč, že som ťa nechal toľko čakať. Ešte sme to neotvorili, ale podarilo sa mi vybaviť, že to bude možno aj 200 eur. Koľko? Pozri, všetko závisí od stavu auta. Idem teraz za mechanikom, pošlem ti sekretárku. Niečo si vypýtaj. Hneď som späť. Vy ste kto? Zrebný. Poslal ma šéf, čo chcete? Iba kavičku vás poprosím. Nemám. Maťko. Mechanik povedal, že zadné sklo si mal rozbité. Aj predné. Vidíš, okrem toho v kufri sme našli mŕtvolu. To už nevyčistíme. V rádiu bolo CD Martina Jakubca. To nevyvetráme. To by neboli až také problémy, ale v kastlíku si mal nahryznutú pizzu Havaj s kečupom. Maťko, ty môžeš byť rád, keď ti za to auto dáme 100 eur. Koľko?
Pozri sa, idem to prebrať so šéfom. Hneď som späť. Everybody wants to be somebody, they all care. And everybody wants to know themselves. We're too scared, we're still figuring it out. Maťo. Ránko, no počujem ma. O tú 100 som ešte musel bojovať. Rád som ti pomohol. Spolužiak. Monday, we'll lose the ground beneath us. Tears Tuesday. Ale, pán Zrebný, vy mi myslíte ešte to kilečko za tverk. No, šup. Ďakujem pekne. Ty biča. Každé tretie auto na Slovensku bolo kedysi 2 autami v Poľsku. Zastavte kríženie značiek aut. Matej, vieš ako volá koktavý havarované auto? Auto.